Možno viete a možno nie, že pán Adam Opel, ktorého meno nesie známa nemecká automobilka a jeho socha sa týči takto v centre Rüsselsheimu, nikdy auto vlastnej značky nešoféroval. Svoj biznis postavil na výrobe šiacich strojov a prvé auto Opel vzniklo 4 roky po Adamovej smrti. Autám sa totiž venovali jeho synovia a manželka. Korza, ktorú sme si sem prišli vyskúšať, je v Rüsselsheime rovnakým hosťom ako my. Je to možno paradox, ale jeden z najznámejších Oplov v domovskej fabrike nikdy nevyrábali. Malá časť vznikla v Eisenachu a väčšina potom v Španielsku. No a zo Zaragozy pochádza aj táto najnovšia verzia. Korza v rámci modernizácie dostala novú masku chladiča v štýle Opel Visor. Má podobu čiernej lišty, ktorá pekne ladí s tmavou grafikou hlavných svetiel. Vyzerá to moderne, ale faktom je, že inšpiráciou pre jej vznik bola história. Konkrétne prvý Opel Manta. Nie tento, toto už je druhá generácia, ale prvá Manta, kde boli svetlá súčasťou masky chladiča. Opel Manta. Hören Sie, was Fachjournalisten über ihn zu sagen haben. Korza dostala tzv. Malý facelift. A to znamená, že všetky plechové časti zostali nedotknuté. Vrátane hliníkovej kapoty motora, ktorá sa na malých autách len tak nevidí. Hlavnou novinkou popri maske sú spomínané svetlá. Full ledky ponovom dostanete štandardne, budú to parabolické ledky a v najvyššej výbave, po prípade za príplatok, môžete mať tieto projektorové matrixy. Počet ledkových modulov stúpol z 8 na 14, to znamená, vykrývanie ostatných aut na ceste by malo byť o to jemnejšie. Nezabudlo sa ani na hmlovky, tie sú ledkové. Všetky motorizácie s výnimkou základného atmosférického trojvalca majú pred chladičom aktívne žalúzie a tieto hokejky sú iba na ozdobu. Matrixy sme na prezentácii vyskúšať nestihli, ale doma som si vyskúšal aspoň základné svetlá. A už tie svietia výborne. V stretávacom režime dostatočne ďaleko, pričom svetlo sa postupne stráca, nie je tam ostrá hrana. Nuž a diaľkové to potom naplno rozbalia. Super! Keďže v Nemecku sme mohli jazdiť iba s elektrickou Korzou, čaro strihu nás prenieslo na Slovensko, kde mám v rukách benzíňák. Aj keď možno vás hneď na úvod trošku sklamem, pretože toto je ešte klasická remeňová 1.2 turbo s výkonom 73,5 kW 100 koní a spriahnutá s planétovým 8-stupňovým automatom iSyn. Nové mild hybridy s reťazovými rozvodmi prídu až na začiatku budúceho roka. Automatická prevodovka je príjemná, dynamika tak akurát, slabšiu by som už rozhodne nechcel, a spotreba diaľnica 6,5, okresky 4,7, mesto ráno, to znamená 11 km so studeným štartom 6,5 a mesto so zohriatým motorom 6,1. Čo v Rüsselsheime nemajú a my tu áno, sú zákruty. A to je dobré, lebo keď sa povie, že malé auto má byť mrštné, obratné, má svižne reagovať na každý jeden pokyn volantom, ba svojím spôsobom má byť až zábavné, tak presne toto platí na benzínovú Korzu. Malý Opel naozaj veľmi pohotovo mení smer, pritom prevod riadenia je, povedal by som, štandardný, krajné polohy od seba delí 2,5 otáčky volantom. Čiže konštruktéri sa k tej bezprostrednosti
dopracovali pritvrdením. Jednak uloženie prednej nápravy je pomerne tuhé, ale to nestačilo a preto pritvrdili aj podvozok. Prejavuje sa to tak, že keď aj na okreske alebo na diaľnici narazíte na maličké vlnky, tak aj tie korza poctivo kopíruje a posádka ich cíti. Pri nízkych rýchlostiach, teda hlavne v meste, už tuhosť podvozka môže byť pre niekoho vyslovene otravná. Lebo prepadnuté kanály, koľajnice a rôzne hrboly naozaj cítiť. Hoci musím doplniť, že v skúšanom aute k tej tvrdosti prispievali aj veľké 17-ky s pneumatikami 205 na 45. Ak budete ochotní za korzu vysoliť asi 45 tisíc eur, môže jazdiť aj takto. Ako vidíte, sedíme v súťažnom špeciáli a ako počujete, je to elektromobil. Dokonca základná technika zostala absolútne sériová, je tu ten slabší elektromotor s výkonom 100 kW 136 koní, jednostupňová prevodovka, ale čo je dôležité, Rally Špeciál má lamelový mechanický samosvor a hydraulickú ručnú brzdu. Akurát je škoda, že nám to aspoň tu na parkovisku nedali do ruky. My už sme sa trošku bavili s jazdcami a tí povedali, že to auto jazdí naozaj dobre. Napriek tomu, že je trošku ťažšie, veľmi veľa robí fakt, že batérie máme uložené dole, znižujú ťažisko a teda tá korza vie byť krásne hravá. Aj keď tu na tom mokrom povrchu vidím, že napriek samosvoru to občas vie byť trošku nedotáčavé. V podstate dostávame sa k tomu, že ten elektrický motorsport z pohľadu jazdca asi nebude úplne zlý. No, čo my diváci? Toho výkonu by mohlo byť trošku viac. Akumulátor je takisto sériový, čiže 50-ka. A ak vás zaujíma dojazd na jedno nabitie, tak v tom najostrejšom tempe je to asi 60 kilometrov. No a z rally sa vráťme späť na bežné cesty. Sériová elektrická korza je totiž ponovom dostupná aj vo výkonnejšej verzii s máličko väčšou batériou. Paradoxne, jej hlavnou výhodou nie je výrazne lepšia dynamika, ale nižšia spotreba a tým pádom aj väčší dojazd na jedno nabitie. Pýtal som sa technikov, prečo výkonnejšia korza nedostala rovno 54 kWh batériu, akú má Astra. Odpoveď znie, že dôvody sú vyslovene priestorové, skrátka väčšia batéria ako 51 sa do korzy jednoducho nezmestí. A keď hovorím o priestore, poďte si so mnou na chvíľku ľahnuť pod auto. Všimnite si, že elektromobil bez ohľadu na výkon práve kvôli priestoru nemá vzadu klasické vlečené ramená, ale je tu niečo ako tuhá náprava, ktorá je priečne vystužená touto panhardskou tyčou. Nejde o novinku v rámci faceliftu, ale myslím si, že je to celkom zaujímavý detail. Elektrická korza má širšie rozchody kolies ako benzínová, čo je dané menším ET-čkom diskov. Elektromobil má na mokrú dobrú trakciu, to ma príjemne prekvapilo. Jeho vyššiu hmotnosť cítiť. Čakal som, že podvozkovo bude trošku mekší a kultivovanejší, ale nestalo sa. Aj elektrická korza je pomerne tuhá a na väčších nerovnostiach si ľúbi buchnúť zadnou nápravou. Po nemeckých cestách sme jazdili v priemere za 14 kWh na 100 km, ale spotrebu si potom dôkladnejšie odmeriame doma. Napokon máme už nejakú tú skúsenosť so slabšou aj silnejšou verziou, akurát v Peugeote 2008, čo je trošičku väčšie a ťažšie auto.
ten Peugeot jazdil v meste za 10 až 11 kWh, po okreskách za 16 až 17 a po diaľnici za 20. Predpokladám, že Korza bude o čosi úspornejšia. Čo Korza zdedila po svojom technologickom súrodencovi Peugeote 208, to je slabší priestor na zadných sedadlách. Ja viem, je to malé auto, ale predsa. Všimnite si, aké dlhé sú predné dvere a naopak, aké krátke zadné. Ako blízko je zadná kľučka pri prednej. Presne ako som povedal, existujú aj priestranejšie malé autá. Zase pozitívom je, že Korza obsahuje až 3 Isofixy, 2 vzadu, tretí potom na sedačke spolujazdca. Pozitívne je aj to, že tu vzadu máme 2 USBčka, no a negatívne, chýbajú tu výduchy kúrenia pre zadných pasažierov, minimálne v tejto elektrickej verzii. Spaľovák výduchy má. Keď si auto pôjdete vyskúšať vy a budete si v ňom hľadať ideálnu pozíciu, sústreďte sa aj na polohu páčok za volantom, ktoré sú pomerne vysoko a pomerne ďaleko. Uprostred už nemáme joystick na voľbu jazdných režimov dopredu, dozadu, parkovací mód. Už je tu takýto prepínač, aký poznáme aj z iných modelov koncernu Stellantis. A čo je vo vnútri ešte nové? Nuž napríklad kryt airbagu na volante. 7-palcový digitálny prístrojový panel tu bol už aj predtým. V modernizovanej Korze ho môžete mať od prostredného stupňa výbavy. Škoda, že ho opláci trošičku nenatiahli, že nie je širší a nevyplňa celý tento priestor. Multimediálne systémy nové, až s 10-palcovou uhlopriečkou, fungujú pomerne rýchlo, to si najlepšie vyskúšame až doma. V každom prípade Apple CarPlay a Android Auto by vždy mali fungovať bezdrôtovo. Ovládací panel klimatizácie je klasický. Tu je jeden vtipný detail, pretože Korza má jednozónovú klimatizáciu, ale ovládače na úpravu teploty sú tu až dva. Koliesko vpravo mohlo slúžiť radšej zmene smeru prúdenia vzduchu, ktorú treba riešiť cez dotykový displej. Všetky 4 okná majú automatické dojazdy, hore aj dole. To je detail, ale poteší. Naopak, nepáči sa mi, že odkladacia plôžka na ľavú nohu stále nemá nejakú plastovú podložku. Je tam iba koberec, ktorý sa podľa môjho názoru rýchlo vyšúcha. Elektromobil má trošku menší kufor ako benziňák. 309 versus 267 litrov. Samozrejme, že som si ho premeral a reálny rozdiel je vo výške poplatov. Elektrická verzia má kufor pličí, ale približne o 3 cm, čiže to nie je žiadny zásadný rozdiel. Je však pravda, že pod podlahou už nemáme v podstate žiadny priestor, zatiaľ čo benzíňák tam má klasický lavor, kam sa zmestí minimálne dojazdová rezerva. Toľko prvá jazda s vynoveným Oplom Korza. Prvé benzínové kusy už nájdete u slovenských dílerov. Mild hybridy a elektrické verzie prídu začiatkom budúceho roka.